Ja som o nej v začiatku hovoril ako o májovej prednáške. Či aprílovej, myslím, že májovej. No a máme koniec júna, tak aby sme to do prázdnin stihli. Teploty už sú riadne vyššie, takže keď zoberiem do úvahy ten problém prekonať tú tepelnú bariéru, kým sa sem človek dostane, tak je tu účastníkov viac, ako som čakal. To sa priznám. Treba mať správne podradenú laťku. Všetko je vítam. Takže prosím pani doktorku Vagačovú, aby nás oboznámila s tým, ako je vhodné vychovávať deti a prípadne k čomu to vedie, keď ich vychovávame nevhodne. Hovorím najmä o malých deťoch. S tými, čo majú 18, už sa toho veľa nezmôže. Dobre, tak ďakujem veľmi pekne. Začínam týmto prvým obrázkom kvôli tomu, aby som vám predstavila, čo vlastne robím a prečo som tu. Zaoberám sa poradenstvom a vzdelávaním vo výchove, čiže primárne pracujem s rodičmi alebo s ostatnými ľuďmi, ako sú pedagogovia, vychovávatelia alebo nejakí animátori v táboroch alebo v iných zariadeniach, ktorí prichádzajú do kontaktu s tými deťmi a ktorí v podstate sú tou osobou, ktorá môže byť pre nich navždy zapamätateľná a vyslovene určí alebo nejakým spôsobom determinuje ich život. Čiže ja pracujem akoby v prospech detí, aby im bolo dobre, aby boli pochopené a prijaté, ale s deťmi nepracujem, pracujem vyslovene s dospelými. Práve preto, že my vytvárame to prostredie, v ktorom vyrastajú a v ktorom sa vytvárajú tie základné životné predstavy a vzorce o tom, ako svet funguje a tie presvedčenia v hlave, ktoré potom vyslovene podmieňujú moje správanie. Efektívne rodičovstvo je značka, ktorá je používaná na kurzy, v ktorých teda mám lektorstvo. Ale efektívne rodičovstvo ako také je postavené na individuálnej psychológii Alfreda Adlera. A Alfred Adler bol vlastne človek, psychológ, ktorý, aby ste si to vedeli zaradiť, narodil sa v nejakom 1786, ale bol súčasníkom Freuda. Obaja v podstate boli, nie že v podstate, ale boli lekári, pretože vtedy ešte humanitné vedy vlastne neexistovali. A on sa narodil do mnohopočetnej židovskej rodiny, kde bol, to už si nepamätám, koľký v poradí, ale povedzme niekde vyššie, v tej prvej tretine. A si tak nejako pamätá, aj ako nad jeho životom bolo, alebo rodičom bolo povedané, že no, veľmi sa na neho neviažte, lebo tento dlho nevydrží. A zaujímavé je, že on teda žil do svojej 60-ky, ale to, čo je zaujímavé, je, že vlastne bol súčasníkom Freuda, ktorý vlastne pristupoval k popisu motívov a ľudského života a tej hnacej síly, ktorú odvodzoval z tých biologických štiav a pôvodu. A oni boli veľmi blízki kolegovia, veľmi dobre spolupracovali. Ale Adler sa nakoniec po istej dobe oddelil. A to práve preto, že zo skúsenosti jednak z toho svojho prostredia v tej rodine, kde ich bolo viac ako 10, myslím, tak vlastne sledoval tie procesy, oni ako fungujú. A zároveň vlastne prišiel k takému záveru, že to, čo akoby človeka ženie vpred, je hlavne pocit spolupatričnosti, že mať pocit, že teda niekam patrím. Že to prostredie samotné, ktoré vás obklopuje a tie významné osoby, ktoré sa o vás starajú, v zásade povedal, že sú možno dôležitejšie ako celá naša genetika. A v tom období, keď on toto akoby postuloval, tak skutočne bol veľmi takým predvojom veľkým a je takým zakladateľom vlastne aj týchto humanitných vied. A
bol človekom, ktorý dlho nebol veľmi rozpoznaný, ani v psychológii, ale teraz stále viac a viac v podstate sa prichádza na tie jeho myšlienky a korene. A tá veľká diskusia v dnešnej dobe už aj v mnohých otázkach toho správania ľudí je o tom, že nakoľko je to podmienené genetikou a koľko je to vlastne prostredie, v ktorom vyrastáte. Čiže on sa už narodil do doby, kedy pred ním akoby nadväzoval na ľudí, ktorí poukazovali hlavne na to, že rovnocennosť je atribút, ľudský atribút, ktorý si zaslúži v podstate každý. To znamená, že oni, jeho predchodcovia a on na nich nadväzujúc ukazoval, že dieťa je vlastne rovnocenné svojmu rodičovi na úrovni ľudskosti. To znamená, že má presne také isté biologické aj psychické potreby ako dospelá osoba. Jediný rozdiel je, že rovnocenný na úrovni ľudskosti neznamená, že ste rovnoprávni, teda že viete prebrať rovnakú zodpovednosť. A na to on upozorňoval, že keďže sú to ľudské bytosti, tak si zaslúžia aj zaobchádzanie, ktoré je adekvátne rešpektu, úcte, no proste všetkým tým potrebám, ktoré rovnako ako dospelý má aj to dieťa a sa s nimi už narodí. Čiže hovoril o rovnocennosti, čo potom vlastne v jeho dobe, ale to až do dnešných časov pretrváva, znamenalo, že výchovné metódy používania moci a sily, ktorá bola skutočne veľmi radikálna, veľmi často, čiže tresty, boli niečo, čo je vlastne zamerané na vyvolanie akejkoľvek, či už fyzickej, alebo psychickej, duševnej bolesti, tak silnej, aby vás to odradilo k tomu, že budete opakovať to isté správanie. Čiže celý ten trik bol o tom, aby v zásade, keby sme si povedali, že tie emócie sa pohybujú z takých dvoch radikálnych medzi dvoma radikálnymi mantinelmi, jedným je strach a druhým je láska, tak vlastne išlo o vyvolávanie strachu. To znamená, že deti na to, aby prežili, tak vlastne poslušnosť bol základný atribút a taká tá až krutosť a sila a moc boli v podstate normálne, vítané a akceptované. No a on už do doby, kedy sa narodil, tak vlastne tým, ako on pozoroval to prostredie, tak prišiel s tým, že deti alebo človek sa najviac rozvie do svojej najväčšej prirodzenosti vtedy, ak dostáva skutočne tú lásku, čo tvrdil aj Freud. Len rozdiel bol ten, že na základe tvrdení Freuda mnohí rodičia v podstate potom z toho si odvodili, že nemôžem dávať akékoľvek hranice, pretože každá hranica v zásade je nepríjemná, nie? Že spôsobujem nejaký diskomfort a deti sa bránia a musím aj tak použiť nejaký mocenský nástroj, aby som ho teda upratal do nejakých kolají, aby som mu znemožnil to nevhodné správanie. No a preto mnohí potom v zásade boli z toho zmetení a nevedeli, čo mali robiť. Čiže to, čo začali praktizovať, je povolnosť. Ale Adler práve ukazuje na to, že ani veľké ponižovanie, teda radikálne ponižovanie, ani vyvyšovanie sa vlastne nie je cieľom, alebo respektíve nie je účinné. A to, okolo čoho pracujeme, je v zásade taká tá rovnocennosť alebo rovnováha v živote. Či už ako dospelé bytosti, alebo aj ako deti. To je to, čo mu ich chceme vlastne naučiť. A chceme, aby v podstate ich motivácia správania skutočne vychádzala z ich vnútorných pohnutok. To znamená, že na to, aby mal niekto vnútornú motiváciu s niekým spolupracovať, no tak si ho musí vážiť a musí mať k nemu nejaký vzťah. No a každý vzťah, ktorý je blízky a je harmonický, no tak je postavený minimálne na dôvere a na tej láske. Len druhá vec je, že ako si vysvetľujeme, čo je láska, pretože mnohí ľudia si to skutočne pletú najmä s tou emocionálnou časťou, ale láska je vlastne súčasť
nášho príjmania druhej osoby v celej jeho komplexnosti. To znamená so všetkým, čím je vybavený a čo má. Hej, že ho akceptujeme a vnímame ho ako odlišného od seba a snažíme sa ho nehodnotiť. Akurát samozrejme, že ak používa správanie, ktoré nám nevyhovuje, tak sa voči nemu potrebujeme vyhraničiť. Alebo dať najavo, že teda nie je konštruktívne minimálne, alebo že je ubližujúce, keď hovoríme o deťoch. Čiže vlastne Adler ukázal, že ak deti akceptujeme v tej ľudskej rovnocennosti, tak podstatou, vlastne to, čo oni prirodzene začnú robiť, je spolupráca. To znamená, že spolupráca je postavená skutočne na rešpektujúcom prijatí tých detí, ale zase aj spolu so zodpovednosťou. Pretože, alebo respektíve, rešpekt voči dieťaťu je, že slobodne môže vyjadrovať tie svoje potreby, my ich prijímame, ale na druhej strane necháme ho konať, ale len do tej miery, alebo takým spôsobom dovolujeme mu správanie, ktoré rešpektuje aj to jeho okolie, alebo a to prostredie aj ľudí. To znamená, že v podstate dávame im hranice a tie hranice mnoho najmä rodičov má problém, že kde je tá správna hranica, kde to už nie je príuzké, alebo to nie je benevolentné. Tak v zásade práve tá zodpovednosť, schopnosť prebrať zodpovednosť za to, čo konám, je asi tá správna, nie asi, ale je tá správna hranica. To znamená, že keď to vezmeme tak, tak si treba predstaviť, že ideálne rodič by mal vytvárať bezpečné prostredie ako taký ring, ktorý je ohraničený nejakými mantinelmi, kde to dieťa môže skutočne skúšať a hľadať na základe toho, akú výbavu on sa má tempom, ktoré vládze momentálne, na ktoré je pripravené. A ja mu dôverujem, že má výbavu, s ktorou tie veci zvládne a sa naučí. Čiže aj keď ide do niečoho, čo napríklad vopred vidím, že nemusí byť úspešné, ale viem, že si pritom radikálne neublíži alebo niečo nezničí, tak ho v zásade nechám, aby mal zážitok toho, že keď si za tým stojí, keď si to takto rozmyslí, takže iba vtedy, keď urobí tú chybu, tak jednoducho zažije v podstate to najdôležitejšie, čo potrebuje, a to je presne chyba, lebo mozog sa učí len z chýb. Ale to, čo je dôležité, je pomôcť mu nie začať chybu hodnotiť, čiže ho za to haniť, obviňovať, ponižovať, rozprávať mu, ty nie si normálny a podobné iné veci, ktoré z nás emočne pochopiteľne výjdu, keď už to je 50. krát za deň. Ale mu povedať, že čo? Zostal si z toho prekvapený, ako to dopadlo. Hej, vezmite si menšie dieťa, veľmi chce byť v podstate pre vás nápomocné, tak máte uložené nejaké lupienky niekde v kredenci hore, tak taký tí hybnejší si potvárajú šufličky, vylezú hore, potom tam ešte na niečo šlapnú a teraz už sa naťahujú po tie lupienky, vy vtedy vchádzate, toto vidíte, tak vás to zaskočí, skriknete, lebo sa bojíte, vtedy on sa otočí, lupienky sú po celej kuchyni a vy sa ponáhľate do práce. No, tak to je situácia ako vyšita, máme veľký stres a teraz v zásade, ale keď chcete, aby dieťa bolo aj ochotné prebrať ten moment zodpovednosti a teda dať do poriadku veci, ktoré si síce dobre naplánoval, ale majú inú koncovku, ako očakával, tak je dôležité, že vlastne akceptujete, že jeho primárna potreba bola nie vymýšľať, ale dokázať sa sám o seba postarať a naozaj vám pomôcť. V podstate paradoxne chcel vám pomôcť, ale vám pripravil veľa práce. No tak šup, šup, kde máme metličku a podobne. Keď mu povieme, že o, tak toto si nečakal, to ťa asi zaskočilo, chápem, ale teraz poďme to upratať. Tak väčšina detí, ak nemá z nás strach, ak cíti tú dôveru, ktorú voči nemu máme, že však ty sa to raz naučíš, ty to zvládneš,
Akurát, že teraz to nevyšlo, no takže hlavnou úlohou je dať to po sebe do poriadku, no a potom si rozmyslieť, ako inak to na budúce urobím, lebo toto zrejme nie je úplne najbezpečnejší spôsob. Čiže tá zodpovednosť je niečo, čo je tam veľmi dôležité. A to je to, čo sa deje v mnohých rodinách v dnešnej dobe, že oni síce začnú ísť, lebo efektívne rodičovstvo môžeme nazvať vedomý prístup ku výchove, že skutočne máte pre seba vnútri sformulované ciele, za čím si idete, isté princípy, hodnoty a potom podľa nich konáte. No a to znamená, že vedome musíte sa v tom pohybovať a ísť, ale pomáhať sprevádzať dieťa cez ich emócie a ukazovať mu, že verím tvojej výbave a zároveň na základe mojej životnej skúsenosti a nejakej zručnosti som tu od toho, aby som ťa v tom sprevádzal tak, aby si celé to detstvo do tej dospelosti v podstate prežil alebo šťastne tam prišiel a skutočne odchádzal s pocitom kompetentnosti zvládnuť život. Teda s vedomím, že mám takúto výbavu, ktorá mne dáva zmysel, je veľmi odlišná od tých ostatných, častokrát sa to stáva, no napriek tomu ja viem, že keď, a to už je to, čo my mu zrkadlíme a hovoríme, vydržím, som trpezlivý, budem húževnatý a tak ďalej, tak v živote dosiahnem aj veci, ktorým druhí ľudia až tak nerozumejú, prečo ich vôbec chcem robiť. A potom teda hľadám tých odberateľov, ktorým je to sympatické a vytváram si ten kruh, kde to môžem pre druhých realizovať. Takže to, čo ďalej vlastne Adler hovorí, že našou podstatou ľudskej motivácie je vlastne niekam patriť, byť súčasťou nejakého spoločenstva. Že to je úplne naša najpodstatnejšia hnacia sila. A to preto, že skúste si predstaviť, že ste vo svojej primárnej rodine, tam, kde ste sa narodili. Alebo môžete aj teda v tej, ktorú máte teraz. A skúste mi povedať, že keď sa nad tým zamyslíte, že prečo máte pocit, že vaša rodina je miesto, kde patríte? Čo tí ľudia pre vás robia? Čo vám ponúkajú? Čo vám dávajú? Prečo práve v tejto rodine? Áno? Áno, čiže nejaké blízke vzťahy. A to, čo nás drží, sú aké putá? Čo to je, to, čo nás drží? Aké atribúty v tom vzťahu? Lebo viete, vzťahy môžeme mať aj s ľuďmi, ktorí sú len naši známi, ktorí sú čo? No, ktorí sú nám vzdialenejší, hej? Že v tej rodine sú to blízke vzťahy. Tak čo robia blízke vzťahy? Čo nám dávajú blízke vzťahy? Mhm. Čiže pocit spoľahnutia, aj keď nerobím akoby, aj keď spravím chybu. To znamená, že prijímajú ma so všetkým a mi dôverujú, veria. Áno, vy ste tiež niečo chcela? Či? Aha. Áno, čiže je to varieta rôznych typov vzťahov, od rodičovských, partnerského, toho rodičovského, partnerského a plus toho súrodeneckého. A títo všetci sú bezpečným prístavom. Hej, istota, bezpečie, ale aj to porozumenie. Že ma chcú vlastne pochopiť, čo naozaj robím, lebo mi dôverujú, že to nemôže byť úplne mimo. Hej, a vlastne to pokrvné spojenie nám dáva takú tú taký ten základ na to, že určite ten človek nie je čo zlý alebo mimo, hej, však je jeden z nás. Dobre, ďakujem. Ešte niekoho niečo napadá? Mhm.
Áno, aby vedeli, že môžu so všetkým prísť, že teda ste otvorení. Áno, áno. Kedykoľvek a že to vždy budete chápať, že vždy za nimi budete stáť. Hej, to je taká tá istota v celej tej neistote nášho života. Áno, presne tak. Čiže Adler, tak ako to tu nám popisujete vy, vlastne to popísal takými troma kategóriami, my tomu hovoríme duševných potrieb, čiže spojený, a to je presne toto všetko, čo ste vy vymenovali aj tou láskou, porozumením, pochopením, absolútnym prijatím. V podstate sa tomu častokrát hovorí takéto bezpodmienečné prijatie. Hej, že za každých okolností, v každom stave. Zároveň jedna z vecí, ktorú si my možno ani tak neuvedomujeme, ale rodina je to, kde skutočne sa nám vytvára hlavný sebaobraz o tom, kto sme. Pretože na to, ako my sa správame, čo tam robíme, dostávame odpovede, hlavne od tých rodičov, ktorí, na základe ktorých teda my uveríme tomu, že toto som ja. Samozrejme, že potom, ako rastieme, ako sa stávame dospelým, tak to prehodnocujeme, alebo mnohé veci sa zmenia, hej. Ale je to pre nás taká základný muster, alebo základ toho, z čoho potom vlastne konáme a nakoľko sa vlastne cítime v tom živote schopný, kompetentný. Že tí rodičia, tak ako nám odpovedajú na to, čo robíme, tak nám pomáhajú pochopiť, že ja mám tieto a tieto zručnosti, dary, talenty, schopnosti. Hej? A Adler práve hovorí, že práve kvôli pocitu spolupatričnosti, ako náhle my sa cítime schopní, teda aj sebaistí, že teda viem každú situáciu plus minus nejakým spôsobom zvládnuť, tak nám nestačí si tie veci schovávať len sami pre seba, pretože sme spoločenské bytosti, pretože máme tie vzťahy. Takže okamžite ideme a odovzdávame. Chceme byť užitoční druhým ľuďom. A zároveň ako náhle my sme užitoční, tak sa pre nich stávame aj dôležití, že áno, bez nej by sme nemali toľko a toľko humoru v rodine, alebo on nám dokáže opraviť elektriku, alebo on, ja neviem, ja o svojom otcovi som si vždy myslela, lebo mal aj taký odznak, že vynálezca ČSSR, že môj otec naozaj akože vyrieši všetko. Čiže to je taká tá dôležitosť, ktorá je pre nás strašne v živote podstatná a ktorá pri tých malých deťoch, oni keď sú naozaj že veľmi malé, tak v zásade vtedy to voči tomu rodičovi nemajú veľmi kedy zažívať, pretože si veľmi dobre uvedomujú, že sú veľmi neschopné oproti nemu. Čiže je podstatné, aby rodičia malých detí, ako náhle dieťa príde s tým, že už chce s niečím pomáhať, nech to má akúkoľvek kvalitu, tak ho treba podporovať, nech to len robí, pretože ako náhle môže on niečím prispieť, tak vlastne sa cíti naozaj tou súčasťou. Necíti sa taký vyčlenený a závislý a potom o to viacej spolupracuje. Naozaj, ako náhle malému dieťaťu poviete, že ďakujem ti, veľmi si mi pomohol, tak vtedy ho neskutočným spôsobom motivujete. To si môžete všimnúť na vnúčatách, ak nejaké máte, že to oni málo kedy zažívajú od autorít, oni vás majú za prirodzenú autoritu, ako ste vy. Čiže pomôžte im tým, aby vlastne mali tú nádej pokračovať a ich zameriavať na to konštruktívne správanie. No a potom, ak človek toto zažíva, tak vlastne má aj odvahu robiť chyby. Teda ísť do rizika. To je to odvážny, hej? Že my si to neuvedomujeme, ale ako náhle ideme do nových vecí a učenie je v podstate vždy krok do neznáma. Takže na to potrebujete aj istý druh alebo úroveň alebo isté množstvo odvahy, aby ste vyskúšali, aby ste do toho išli. Čiže ak rodičia vlastne chyby netrestajú, ale ich na nich odpovedajú spôsobom, že áno, stalo sa to, je to ťažké, je potrebné to napraviť, ale pozrime sa na to, kde tá chyba nastala, tak im vlastne ukazujeme, že chyba je pre teba dôležitý poklad, pretože vieš, že takto sa to nerobí, to znamená, že už si bližšie k tomu, ako sa to dá zrealizovať.
A tým pádom to nejde do ich sebahodnoty, ba práve naopak, im podporujete vlastne tú odvahu a ich povzbudzujete, aby išli ďalej. Ak to má teda pre nich zmysel a je to niečo, do čoho sú ochotní investovať. Čiže jeho vlastne teória stojí na tom, že ľudia, že vo výchove je to hlavne o podporovaní toho pocitu spolupatričnosti. Čiže potom vlastne tento prístup ku vzťahom, budovaniu vzťahov s deťmi, že efektívne rodičovstvo je naozaj o tom, ako budovať vzťah. To znamená, že sú tam dôležité postoje dôvera, vrúcnosť a jasnosť, alebo pevnosť a láskavosť by sme to našli, preto výchova srdcom. V zmysle toho, že dôverujeme deťom na základe toho, že veríme tomu, že každý človek sa rodí s výbavou, ktorá je žiteľná, každý je je unikátny. A v zásade sme to dostali naozaj ako dar, ktorému máme pomôcť sa rozvinúť. Respektíve pomôcť tým deťom pochopiť za ten čas, čo s nami žijú, že toto sú teda oni. A že týmto oni môžu byť dôležitou súčasťou sveta. Napriek tomu, že nebudú napríklad slávni alebo populárni častokrát. Ale ak je to niečo, čo im dáva zmysel, tak to je presne to, čo by tu nám mali odovzdať, pretože keď to neodovzdajú, tak jednoducho tento svet bude o to chudobnejší. Ako keby im ukazovať, že ty si súčasť veľkej mozaiky, ale ako náhle tvoj kamienok sa nenapasuje tak, ako patrí, tak tam bude diera. A to je problém. Čiže aj keď si prípadám ako veľmi malé koliesko v tom všetkom, tak napriek tomu aj to malé koliesko má svoj veľký význam. A to je vlastne stále o tom pocite spolupatričnosti, že sme spojení a záleží na každom jednom z nás. Nie je to jedno. A práve preto je dôležité, aby tie deti vlastne prekonávali ten život alebo začali chápať ten život ako veľkú možnosť, veľkú šancu, kde je to úžasné miesto, kde sa dá veľa vytvoriť, ale na druhej strane na to, aby som to mohol zrealizovať a urobiť, tak sa potrebujem pozerať aj na tých ľudí okolo seba, ktorí sú úplne iní. A to je presne to, čo tam vytvára vlastne tie frustrácie a napätia, konflikty, ktoré medzi sebou máme. Ale každý je dôležitý a každého výbava. Čiže aj každého súkromná pravda je dôležitá, akurát, že je potrebné konať tak, alebo väčšinou konáme tak, alebo najviac dostaneme z toho, ak si vypočujeme aj tú druhú stranu, pochopíme jeho potreby, aké on má, chápeme tie svoje a potom sa snažíme ich nejako dať dohromady. A potom častokrát môžeme zažiť veci, ktoré by sme sami o sebe nezažili, lebo nemám na to dostatočnú odvahu a že sa pekne doplňujem napríklad s tou druhou stranou. Čiže v podstate z toho vyplýva, že nemá význam, alebo je veľkým plýtvaním energie sa s niekým pretlačať o názoroch a snažiť sa ho donútiť, aby robil tie moje veci, pretože v konečnom dôsledku každý človek má atribút slobody, ktorý je tak silný, že v nejakom spätnom kolečku niekde sa to vráti a nebude to udržateľné. Takže je dobré, toto sú princípy, na ktorých to stojí rešpekt voči tej jedinečnosti každého, sloboda, ale zviazaná s tou zodpovednosťou. Pretože keby bola len sloboda a nevyžadovala by sa hlavne teda pri tom živote s tými deťmi tá zodpovednosť, tak je to anarchia. No, pretože tie deti majú tú silu a potrebujú skúšať a skúšajú potiaľ, pokiaľ sa dá. A my sa snažíme im vlastne dávať tie hranice tak, aby aj zažili, ale aj sa naučili. No, a jedna z tých vecí, ktorú vlastne počas rodičovstva vo vzťahoch zažívame, je to, že deti počas toho času, ako s vami trávia doma, než odídu ako dospelí, tak v zásade prechádzajú všetkými vývinovými štádiami osobnosti.
no všetkými, do dospelosti, hej. Čiže je to čas, kedy v podstate väčšinu času sa nachádzajú kvázi mimo seba trocha, hej. V zmysle tom, že idú tým procesom, sú to tie úseky, okolo 7-8 mesiacov máte prvú separačnú úzkosť, kedy prvýkrát si uvedomia nejakým spôsobom seba. To je ešte taký malý náznak toho, hej. Ale aj to sa prejavuje v tom, že deti odrazu nechcú jesť, nechcú spať, proste vyhraničujú sa nejakým spôsobom. Potom príde to slávne obdobie vzdoru, ktoré je zhruba medzi 18 mesiacmi a 4 rokmi, kde vyslovene deti začnú chápať, že aj oni sú aktívnym ovplyvňovateľom a hýbateľom vecí okolo seba, aj toho života. A potrebujú sa osamostatniť, najmä odpútať od tej mamy a pochopiť, že aj oni sú to samostatné ja. Čiže začínajú sa už aj volať svojim menom, chápu, že oni sú oni a mama je mama. A potom prichádza puberta, dokonca niektoré deti majú že prvú pubertu, to je okolo 5-6, potom puberta a potom adolescencia. To všetko sú obdobia, ktoré sú charakterizované veľmi intenzívnym a vypuklým správaním. Pretože celý ten proces je o prestavbe mozgu. O tom, že dozrievajú jednotlivé centrá a vytvárajú sa jednotlivé napojenia. A to je sprevádzané aj istými chemickými reakciami, vylučovaním rôznych vecí, to nazvíme veľmi v rýchlosti, ktoré ale spôsobuje, ktorého dôsledkom je vnútorný nepokoj. Preto správanie v týchto vývinových štádiách je veľmi vypuklé. A vnútorný nepokoj je ako keď dokonca, keby to malé dieťa dokázalo povedať, tak povie, že mám úzkosť, alebo ako slangovo sa hovorí, že mám depku, hej. Tak ako keď my sa pred niečím bojíme, obávame, hej. Tak vtedy robíme tie veci skratkovite, používame vzorce, správania, ktoré dobre poznáme, ideme na istotu a na bezpečie. No a tie deti takisto sú veľmi tvrdohlavé, častokrát to osamostatnenie prebieha cez nie, odpor, že sa veľmi extrémne vyhraničujú. Pretože keby tá sila nebola taká silná, tak to v podstate nikdy neurobia. Lebo žiadne dieťa nemá túžbu, aby rodič s ním bol nespokojný. Deti by boli najradšie, keby sme boli stále v harmonii. Lenže žiaľ, prechádzajú týmto a to im nedovolí zažívať takúto harmóniu, pretože práve tá frustrácia je dôležitá na to, aby sme sa posúvali ďalej. Inak by nás to z toho pohodlia, tej symbiózy vôbec nedostalo ďalej. Čiže sú tam veľmi silné emócie a dieťa si seba stále viac a viac uvedomuje. Takže keď si toto zosumarizujeme, túto som vám iba chcela povedať, že vlastne ten mozog sám o sebe, to správanie, ktoré vlastne vychádza z toho, že toto je tá naša centrálna riadiaca jednotka. Len si treba uvedomiť, že náš mozog je stávaný alebo vystavaný z celej histórie toho vývinu. Čiže archetypálne je ako keby poschodový, je tam ten plazí, ten najprimitívnejší mozog, ktorý ako prvý vždy rozoznáva bezpečie, nebezpečie, hej, situáciu, ktorá k nám prichádza. A potom, ak ju vyhodnotí ako nebezpečnú, tak sa podľa toho aj správa, vznikne emócia, ktorá je veľmi silná, intenzívna a nutí vás utekať, vzdorovať, biť sa, všetky tieto reakcie, ktoré poznáte. Potom ďalšie poschodie je vlastne ten cicavčí mozog, ktorý už je to vlastne centrum, kde už sa aj spracovávajú tie vzťahové veci, zložky. No a najdôležitejšia časť je vlastne ten pokryv, tá šedá mozgová kôra, ten neokortex, ktorý máme teda len my ako ľudské bytosti, kde už je tá logika, analýza, zdôvodňovanie, všetky tie vyššie časti myslenia. A v zásade to výchova, ktorá má byť naozaj účinná, je dôležité, aby postupovala
spôsobom, ktorý naozaj prepája aj tú emocionálnu, aj tú racionálnu časť, ktoré, aby tie odpovede vlastne boli na základe toho vnútorného pocitu, ktorý je veľmi dôležitý, ktorý nám signalizuje emócia a hovorí nám tú neskreslenú pravdu o tom, čo my naozaj potrebujeme, ale potrebujeme, aby sme z nej nekonali, ale aby sme si to najprv dobre rozmysleli, čiže to prepojenie do toho neokortexu, ktoré nám povie, že no dobre, síce to potrebuješ, ale ten spôsob, akým si to vypýtaš, alebo ako na to pôjdeš, musí sa pozerať aj na tých ostatných, lebo inak veľmi neúspeješ. Čiže v zásade rodič, to, čo je jeho najdôležitejšou úlohou, je pomôcť dieťaťu regulovať emócie. Pretože keď už v prenatálnom štádiu vlastne tá časť toho emočného mozgu je funkčná a istým spôsobom. Čiže dieťa, keď sa narodí, tak funguje hlavne z toho plazieho alebo teda z toho emočnej časti mozgu. Používa emócie a intuíciu. A veľmi dlho nemá v zásade vôbec kontakt a prepojenie na tú logickú sféru. To znamená, že jediný, kto mu vytvára tú logickú poistku, alebo tú externú časť toho logického mozgu, je samotný rodič. To znamená, že rodič v zásade potrebuje pochopiť a porozumieť, že každá emócia je legitímna, že skutočne je len odrazom toho, čo to dieťa, ako dieťa prežíva situáciu. Alebo teda, ako každý človek prežíva situáciu. Že treba si predstaviť, že neviem, sme tu na, v tejto miestnosti, tak ju nejakým spôsobom sa tu teraz cítime. Lebo je tu nejako. A teraz každý z nás to nejako prežíva. Niekomu je tu príliš teplo, niekomu je celkom príjemne, iný je uvoľnený, iný je sústredený, inému, každému podľa toho, s čím sme sem prišli, sa tu nejako cítime. A teraz môžeme sa začať baviť o tom, že alebo by ste sa po prednáške, by sa vás niekto spýtal, aká bola prednáška, no tak každý na to budete mať nejaký svoj názor. Pretože máme nejaké svoje veci poukladané v hlave, nejaké presvedčenia. Čiže všetci to tu prežijeme cez to, že k nám prichádzajú cez zmysly, zavnímavame to, čo tu je a to, čo sa tu deje. To príde do nášho mozgu, tam sa vyhodnotí, tam to narazí na naše myslenie, teda na naše poukladané presvedčenia, názory, hodnoty, všetky tie, celý ten súbor, ktorý v podstate vytvára, ktorý sme získali primárne do takých 5-6 rokov, teda názor na to, ako ten svet funguje. Čiže keď príde tá pocitová záležitosť zvonka, tak ten mozog to prehodnotí, prejde to ako keby cez tie jednotlivé šuflíky, alebo ukážkové situácie, ktoré si pamätá a vyhodnotí, že teda akú emóciu vyšle. Či je to bezpečné, nebezpečné, zaujímavé, príťažlivé, hocičo. A teraz intenzita emócie vlastne podmieni to, ako sa správame. Čiže z tohoto celého diagramu v podstate vyplýva, že ak my chceme pomôcť dieťaťu zmeniť jeho správanie, ktoré sa nám zdá byť nevhodné, tak nestačí len zastavovať nevhodné správanie, ale potrebujete pochopiť, akú súkromnú logiku to dieťa v tej svojej hlave vlastne má uzavretú. Čiže tú svoju súkromnú pravdu, ktorej verí. Pretože každá jedna situácia neniesie význam sama o sebe, ten význam ju dáva každý z nás jednotlivo. Takže my potrebujeme vypočuť emóciu toho dieťaťa, uznať mu, že áno, vidím, že ti je tu, že sa tu strašne bojíš, že je ti toto nepríjemné. Rozumiem tomu, dobre, jasné, odídeme nabok a porozprávame sa. Pomôžem ti sa ukludniť a porozprávame sa. No čo to teda bolo, hej? A zisťujem, čo, a on povie, no je tam také
ja neviem, nejaký duch alebo niečo, čo vy nemáte ani ako uchopiť, ani s tým, čo robiť. Čiže mu môžete povedať, že no dobre, a ten duch, čo ti hovorí? Akoby empatizovať, zažívať to, čo on prežíva a pomôcť mu nájsť v sebe nejaký dostatočný nástroj na to, aby to zvládol. Čiže čo s ním môžeme urobiť? Máš z neho strach, že čo? Že ti nejako ublíži alebo čo? Ale keď som tu ja, je tu ešte stále, hej? V podstate, akoby musíte, ak chcete mu aspoň trocha pomôcť a vyviesť ho z toho, tak jednoducho potrebujete nájsť nástroj, ktorým on si v tom momente pomôže. A keď sa rozprávate s dieťaťom, ktoré má okolo 5-6 rokov, tak má veľmi veľké imaginatívne alebo bohaté imaginatívne obdobie. A je to veľmi dôležité obdobie. Pracuje veľmi s intuíciou a jednoducho vám sa nepodarí, respektíve nemôžete mu popierať, že to prežíva, pretože tam s vami bude bojovať, že nechápete, nerozumiete. Ale na to, aby vy ste mu mohli pomôcť z toho výjsť, alebo máte šancu ho vyviesť z toho, jedine vtedy, keď porozumiete, že áno, neviem si to úplne predstaviť, snažím sa, vidím, že to takto máš, no ale keď sa chceme voči tomu obrániť, tak rozmýšľajme, čo sa s tým dá urobiť. Poznáš niekoho, kto je taký mocný, že by mu dokázal dohovoriť, alebo vieš si predstaviť, že by si mu povedal, že tak čau, podávam ti ruku. A rodičia sa boja ísť do takýchto hier kvôli tomu, že sa im zdá, že však to je nezmysel a čo to podporujeme. Ale keď viem, že to dieťa je v takomto obrazotvornom čase, je to vec, ktorá je prirodzená, ktorá potom aj odíde, ale dôležité je, že to dieťa sa vie na vás spoľahnúť, že sa snažíte pochopiť a porozumieť a robíte, čo vládzete, aj keď neurobíte presne to, čo ono chce. Tak mu poviete, že tak ja to už inak nevidím, keď nevieme nič vymyslieť, že ťa len chytím pevne za ruku a pôjdeme si tam skúsiť sadnúť a uvidíme, že či sa bude niečo diať. A ja ti sľubujem, že čo, berem ťa na kolena a budem ťa držať a zvládneme to spolu. Lebo ja som presvedčený, že to dokážeme. No a vtedy to dieťa dostane podporu, dostane odvahu a častokrát to aj prežije. No alebo nie, a musíte odísť, pretože si s tým nepomôžete. Ale celé to, čo vám chcem povedať, je to, že je dôležité, aby sme naozaj tie emócie počúvali a hľadali tú potrebu, ktorá je za tým skrytá. Keby som nie taký abstraktný, taký normálny príklad, že dieťa v obchode ide, ja neviem, povedzte, ste boli s vnúčaťom na ihrisku a teraz už idete domov, len ešte vás mama vám zavolala, že však kúpte chleba, lebo sme zabudli a potrebujeme ho doma, tak idete s tým dieťaťom do toho obchodu. No a teraz to dieťa už unavené, už také smedné, hladné a vy vôjdete do obchodu, rýchlo hľadáte ten chleba, no ale on už to naozaj nedáva, tak prvé, na čo mu padne zrak, to väčšinou oni tam majú dobre umiestnené, nejaké cukriky a povie, že on ich chce. A teraz to začne, hej? U temperamentných detí to má krátky priebeh a niektoré už aj ležia na zemi. No a to, ako sa vám môže jedine podariť, ho čo najrýchlejšie odtiaľ buď dostať, alebo jednoducho mu nejakým spôsobom pomôcť, je to, že si uvedomím, áno, moje dieťa, ktoré má iba 3 roky, v zásade nie je schopné si s tým poradiť samé, nič to nerobí na schvál, nie je to jeho rozmaznanosť a proste neviem čo, je v podstate hladné, hej, to je jeho problém. A ešte aj unavené a všetky tie vnemy, není to proste ani trocha vhodné prostredie pre neho. Čiže ja som to spravila, že som ho sem zaviedla, tak sa musím aj o neho postarať nejakým spôsobom. A mu poviem, že áno, viem, že je to ťažké, no tak čo, poprosím ľudí, či ma pustia dopredu, no a keď ma nepustia, no tak ten chleba nekúpim a asi odídem, ukludním ho tam, lebo nedá sa robiť 100 vecí naraz. Ale to dieťa dostalo odkaz, častokrát, keď máte čas, dobre, si s ním posedíte, ono sa ukludní, vy mu poviete, áno, skončilo to, vidíš, je kľud. Dá sa to zvládnuť. Tak teraz poďme sa dohodnúť, ako to môžeme čo najrýchlejšie urobiť. A častokrát to dieťa, kúpim ti jeden rožok, dám ti rožok, povie, že áno, dobré. A už potom je to v poriadku, pretože sa dá na vás spoľahnúť, pretože ste nejakým spôsobom prijali to, ten odkaz, že mu nie je dobré a snažili ste sa o neho postarať.
Čiže je to spôsob, kedy rodič je v zásade hlavne tým emocionálnym sprievodcom. Hlavne ide cez situácie, ktoré sú častokrát emočne veľmi náročné, ale je dôležité tým deťom ukazovať, že emócia je veľmi podstatná, má pre nás odkaz, čo potrebujeme, ja ju vypočujem, ale keď je treba, dám správne hranice, alebo ti dám nejaké možnosti, v rámci ktorých sa dá jednať a uvidíš, uľaví sa ti, bude ti lepšie. No, akurát, že to sa dobre hovorí, ale ťažšie sa to koná. Čo teda znamená, že vlastne, lebo keďže dieťa sa učí jedine v tom a z toho, v čom žije, tak je dôležité, že vy skutočne sa snažíte modelovo jednať. A teda rodič hlavne, hej, alebo teda ten, kto je jeho hlavným vychovávateľom. A no, vôbec nevadí, že aj vy stratíte pri tom rovnováhu a že teda občas aj vám ruka uletí, alebo nakričíte, alebo čokoľvek. Ale dôležité je, čo sa stane s tým, keď spravím takúto chybu. Toto dieťa potrebuje vidieť a je to šťastie, že my ako rodičia nie sme dokonalí, že vidí, že aj my sa vyrovnávame s presne tým istým ako on, akorát, že nám sa teda častejšie darí ako jemu a že keď teda tú chybu nakoniec aj urobíme, tak ju dáme do poriadku. A presne raz sa tak mne stalo s našou dcérou, teda ja mám dve deti, 22 a 18, že ona teda naozaj s ňou sa veľmi dobre dá dohodnúť, ona nejde do takých tých bojov, ale raz sa hodila normálne o zem, lebo ona pôjde sama cez cestu. Hej? No a teraz ja už som sa tam tak pozrela, čo teda, akože čo s tým mám urobiť. No a presne tak to bolo, že teda tak som ju zobrala som ju dom, teda jak som si tam čupla a chcela som ju zobrať, tak vlastne som pochopila a kúkam sa na to, že však áno, tuto stoja tie autá, ona si skutočne myslí, že je schopná to celé obslúžiť, pretože ona nič iné nevidela, len pred sebou ten prechod, tuto co na boku mala zaparkované autá, čiže vôbec nevidela, čo ide z boku alebo tak. No tak ma spásonosne napadlo, že dobre, tak si tu s ňou čupnem, hovorím, pozri sa, ide auto? Ona, že nie. Tak sme sa postavili, hovorím, a teraz čo vidíš? A tam taká premávka bola, takže mi to dobre poslúžilo. Ona, že auta, a bola z toho taká vyvedená. Hovorím, že vidíš, práve preto ty to nevieš riadiť, tak ale môžeme sa dohodnúť, že pred každou cestou zastaneš, ja ťa zodvihnem, ty sa pozrieš, rozhodneš sa a potom môžeme prejsť, dáš ten signál. Čiže toto je to, čím sa to dieťa môže učiť, aj sa osamostatne mohlo urobiť tú voľbu, ale ja teda ohraničujem ten bezpečný priestor. Alebo zasa inokedy, keď proste naozaj som tam na ňu nejako nakričala a som sa jej aj ospravedlnila, ona bola veľmi milá a hovorí, tak sa na mňa pozerá a hovorí, že no dobre, mami, ale čo s tým chceš urobiť? Ja som jej povedala, že prepáč. A vtedy mi tak došlo, že aká je vlastne múdra, že každý človek čaká hlavne garancie z tej druhej strany, že ste pochopili, čo je problém a že viete, čo s tým na budúce idete urobiť. To vám dáva garanciu, že teda na budúce sa to nestane. A bolo celkom zaujímavé, že ja som z toho taká ostala, že no tak čo s tým budem robiť, no občas mi vypenia nervy, že jaké jej dám garancie, som si tak pomyslela. Tak potom som tak rozmýšľala a hovorím, že no dobre, ale že tak čo, tak som nejaká iná, alebo vidno to na mne, keď už akože začnem byť taká nervózna. A ona sa tak na mňa pozerala a hovorí, že áno, áno, ty sa tak divne pozeráš, že vtedy ty s tým ani nebuchneš, ale tie tvoje oči, áno, pomaly, že bijú to dieťa. Hovorím, výborne, tak keď si všimneš, že už mám taký pohľad, tak mi prosím ťa povedz. A je pravda, že párkrát prišla za mnou a hovorí, že mami, tebe není ani trochu dobre teraz. A to je presne to, kedy to dieťa v podstate sa môže cítiť aj dôležité. A nie je to žiadne zneužívanie alebo manipulácia. Naozaj funguje v podstate v tom momente ako dospelý, lebo chápe, že potrebujem to isté, čo ona, keď jej není dobre. Že jednoducho potrebujem podporu. Tak mi to takto povedala, no a keď vám toto dieťa povie, už sa ďalej nehnevate, lebo to už tak ľahko nejde. A o tom to je získavať alebo udržiavať stále spojenie v tých emočne vypetých zážitkoch,
že to je ten emocionálny sprievodca, ktorý akceptuje, že sa to stáva, že proste ťa hnevá, že nemôžem urobiť presne to, čo ty chceš. Ale zároveň je treba zobrať do úvahy, že ja som teda v mnohých tých situáciách múdrejšia a viem ti pomôcť. Nebudeš mať presne to, čo chceš, ale to, čo potrebuješ. A to je ten rozdiel. Čiže týmto spôsobom sa dieťa naozaj naučí, ako sa cez tie problémy a konflikty ide. Čiže keď chceme, aby tá zmena správania bola naozaj účinná, je potreba zastaviť nevhodné správanie, keď vám dieťa uteká do cesty, ho schňapnete a zastavíte. Potom to predýchate, aby ste mu rovno nepovedali niečo korenisté. A potom vypočujete emóciu, tak ako som vám povedala ten príklad, že čo to je, ja viem, tebe na tom záleží, ty už by si myslíš, že to zvládaš, že to chceš. No a potom rozlišíme tú potrebu. A tak v tomto prípade u nej to bola naozaj taká tá potreba samostatnosti. Ona vždycky všetko odjak žíva, že sama, hej? A tak ju odkomunikujem a nejakým spôsobom hľadáme spolu riešenia. Čiže to dieťa to potom učí sa pozerať v praktickom prevedení, to vlastne vyzerá tak, že prvé to, čo potrebujem urobiť, je, že potrebujem mať naučené mechanizmy, pomocou ktorých si v tom momente pomôžem s tou vlastnou intenzívnou emóciou. A to je to, čo vlastne chcem to dieťa naučiť. Že tá emócia príde a bude veľmi silná, ale nemôžeme z nej konať. Je dôležité najprv sa ukludniť, niečo pre seba spraviť, dať si kávu, čaj, no ale na to nemáte čas v takýchto situáciách. Čiže potrebujete mať také tie balíčky prvej pomoci. Niekto je naučený dýchať. Niekto, keď napríklad skutočne teraz už je doba prajná v tom, aká je rýchla, že keď rodičia potrebujú sa naučiť nejakým spôsobom aj spomaliť, alebo nepodliehať tak strašne tomu tlaku toho času a tej nervozity, ak sa nič nestíha, tak už dnes nie je také ťažké im odkomunikovať, že viete, meditácia je jeden zo spôsobov, ktorý vám pomôžu. Kedysi by sa na mňa dívali, že však s tým sa chodí do kláštorov a nie do bežného života, ale dnes už aj psychológia vlastne ponúka pod pojmami sila prítomného okamžiku, alebo minule ste tu mali činorodý súcit, alebo iné techniky, ktoré, respektíve mindfulness ako technika z toho sila toho prítomného okamžiku, ako si pomôcť v podstate v tejto situácii, ktorá je tak intenzívne napätá, keď sa tuto vrátime k tomuto diagramu, že to, čo podkuruje tú našu emóciu a dostáva nás do vývrtky, to je to presvedčenie, ktoré my máme v hlave. Čiže v danej situácii, keď ja som vytočená a nahnevaná, tak vlastne ja potrebujem odpojiť to moje vedomie, ktoré mi hovorí, no vidíš, zase to nezvládaš. Čo si to ty za matku? Čo robíš? Ani nevieš, čo máš spraviť. Pozri sa, jak ti tu vreští. Teda, ostatní sa pozerajú, hej? A takéto veci, ktoré ste počúvali, niekde počuli, niekto vás označil ako dieťa. Vedomie je veľmi konzervatívne a vlastne vám chce pomôcť, aby ste sa nevystavovali nebezpečenstvu, ale v situácii, kedy konáte takto s dieťaťom, tak to, čo on vám radí, je vaša životná skúsenosť a váš problém a nie to, čo tam máte riešiť. A práve preto v tom momente je potrebné odrezať to vedomie a povedať mu, ďakujem, teba si vybavím inokedy, aby vlastne ste sa nenamotávali do tých myšlienok, ktoré vás ešte viacej v tom momente vlastne frustrujú, ničia, zúskostňujú a dávajú vás do tej polohy toho nebezpečenstva, že konáte potom, že kričíte, nebo daj jednu lupnete. Hej? Čiže, aby vy ste vedeli oddeliť tú hlavu a v podstate iba ostať s tou emóciou, častokrát sa používa dých, lebo to je vlastne taký ten taká tá kotva, ktorú máte vždy po ruke, ale musíte to mať samozrejme, že nacvičené, že sa začnete sústrediť na dých a teraz v hlave vám chodia takéto
nezmysly a vy si poviete, aha, myšlienka, vraciam sa k môjmu dýchu. Ale v bezprostrednej situácii to skôr vyzerá tak, že sa istým spôsobom nadýchujete a vydýchujete a to vám pomôže vlastne zastaviť tú intenzitu tej emócie a dostať sa k tomu rozvážnemu rozmýšľaniu, kedy vlastne potom s ním dokážete prejsť tú emóciu a nadviazať teda na neho spojenie. Čiže v prvom rade musíte zregulovať, človek dospelý musí zregulovať sám seba a potom je potrebné, aby nadviazal na to dieťa, aby mu ukázal to pochopenie a porozumenie v tej situácii. No a keď je dieťa v tom silnom nejakom stave, no tak niekedy je treba počkať, alebo len niektoré deti sa dajú objať, alebo hovoriť mu, že áno, áno, je to silné, nie je to jednoduché, viem. Najlepšie je menej slov je viacej, len proste mať takéto, hej, že dať sa na jeho úroveň, byť pri ňom, aby cítil, že ja to s tebou vydržím. A keď je koniec, tak mu povedať, vidíš, skončilo to. A to je to, že vy ste potom ten externý logický mozog. Že mu dávate informáciu, že každá emócia má svoj koniec, čo oni tak neprežívajú, pretože tým, že nemajú ešte dobre vytvorené tie prepojenia, tak pre nich častokrát je to tak intenzívne, ako keby mali pri tom zomrieť. Viete, keď vás to zaplaví celé. Hej? Tiež to my s tým svojím, s tou svojou skúsenosťou a logickým mozgom vieme, že to tak nebude a preto sme schopní zostať pokojní a preto na konci je napísané zhrnutie, aby ste mu to zvedomovali, že ale takto to je a takto to bude vždy. Vždy je tento koniec. A na tom konci je tá úľava, je ten pokoj, ktorý potrebujeme. A potom mu pomôžete tú situáciu v zásade prejsť. Povedzme, vaše dieťa bolo na ihrisku a akurát ho vidíte, jak buchlo lopatkou po hlave niekomu. No tak tam prídete, samozrejme rýchlo zastavíte to nevhodné správanie, zoberiete ho, no a teraz tam na vás pozerajú tie oči tých iných dospelých, že toto, čo máte za dieťa a podobne. No tak sa dáte niekam nabok, pomôžete mu sa ukludniť a mu poviete, že no buchol si ho po hlave, ruka ti letela, ani si nevedel ako. Zdá sa, že si sa zlákol. Hej. Musíte vytvoriť, alebo musíte byť ochotní ísť do empatie. To znamená prežiť emóciu takú, ako on práve prežíva, zacítiť ju na svojom tele. To je ináč empatia. Empatia, si ľudia myslia, že s ňou sa rodíme, ale to nie je tak. Empatia je zručnosť, ktorú potrebujete vycvičiť. Je to ochota sa vypnúť svoje racionálne vedomie a všetkými zmyslami začať vnímať tú druhú osobu. A vtedy sa vám podarí, že akoby jeho pocity preskočí alebo pocítite dokonca na svojom tele. Čiže už neodhadujete, už naozaj akoby viete, ale aj tak si to s ním overujete, či je to tak, keď je väčšie. A viete, že aha, tak keď sa zlakol, zostal prestrašený a ruka mu letela, je to niečo iné. Niekto ho asi prekvapil, keď ste to nevideli, alebo iné môže byť, keď ho naštval, on už tam pol hodinu mu dohovára a vy ste zrovna prišli v momente, keď ho vidíte už trieskať, lebo už proste bolo dosť trpezlivosti. Takže keď ho nájdem zúrivého, zasa je to iný model a zasa mu môžem pomôcť. Spomenujem emóciu, aha, lebo ty si potreboval čo? Aby ti dal pokoj, alebo aby ti to požičal? No a ako to robíme? A teraz ide o to. Pomôžete mu pochopiť, že no vidíš, urobil si toto, pomohlo ti to? Nepomohlo, lebo sme tu spolu. Aj tak to nemáš naspäť. Rozprávame sa o tom. Takže toto nefunguje. Tak, ako by to išlo inak? No, a teraz on niečo vymyslí, ale ja som už aj toto vyskúšala, aj toto a toto. No povedzme, že ste na niečo prišli. Tak potom je mu treba povedať, že no. Ale je potrebné, aby aj tá druhá strana vedela, že ty si mu nechcel ublížiť. Len si chcel naspäť svoju lopatku. Tak mu to choď vyjadriť a povedať a vysvetliť. A vtedy naozaj to dieťa nemá problém sa aj ospravedlniť, pochopiť celú tú logiku veci a ešte navyše si odtiaľ odnáša väčšiu schopnosť sa aj v takých stresových situáciách dokázať nejako zariadiť. Tým, že má ten zážitok, keď ešte nemá tak dobre vybudovanú tú logiku,
to zdôvodňovanie, tak si spomenie, že, alebo vy ho môžete navigovať, keď ho nájdete uprostred nejakého konfliktu. Však si spomeň, ako si to robil naposledy, keď ti nechcel ten a ten niečo požičať. Takže vlastne mu pomáhate zvládať alebo modelovo každú tú konfliktnú a ťažkú situáciu s ním ako keby krok po kroku prechádzate. A tým ho učíte tomu, čo sú vlastne tie vhodné spôsoby a vhodné správanie, čiže vlastne chápu život a chápu, ako tie situácie vedia riešiť s tým, že nie, že ja to za ňoho vybavím, ja to pôjdem povedať, ja to pôjdem ospravedlniť a podobne, ale že teda on sám vie, že vnútri má tie nástroje, že on dokáže aj o tom porozmýšľať, akurát nemôže hneď konať. Najprv, keď som nahnevaný, najprv niečo urobím a potom pre seba, aby som sa ukludnil, až potom idem konať, čo je ťažko zvládnutelné ešte aj pre niektorých dospelých. Žiaľ, to, čo rodičom v dnešnej dobe naozaj nepomáha, je to, že dospelí sa správajú veľmi nemodelovo, by som to nazvala. V podstate nekomunikujú spolu rešpektujúco, naozaj sa pretlačajú v názoroch a vy tým deťom hovoríte, že ale existuje aj iná cesta a tá cesta predsa len v konečnom dôsledku prináša väčšiu spokojnosť. Čiže ten fanklub, ktorý rodičia, ktorí idú takýmto rešpektujúcim spôsobom, no nie je až taký veľký. A mnohí sa bránia, že čo tu budeme z toho robiť vedu, treba mu capnúť po zadku, on si to navždy zapamätá. No, ale už toto nie je pravda, pretože dnešná doba sa skutočne posunula a sa snaží byť demokratická. To znamená, že rešpekt druhej osoby je niečo posvetné a hlavne sloboda. Ale ľudia v konečnom dôsledku napriek tomu nemajú tie zručnosti napríklad tej empatickej komunikácie na to, aby dokázali vzájomne si to nejakým spôsobom vybaviť. Čiže je to veľmi ťažké a náročné v takejto spoločnosti, kde tie deti vidia, že no prečo by to muselo byť len takto. Veď je tu tisíc ďalších ľudí, ktorí to robia inak a majú sa oveľa lepšie ako ty. Tak prečo ty to takto robíš? Čiže nie je jednoduché, akoby je to naozaj veľmi hlboko do tých hodnôt a pravd, ktorým veríme, ktoré máte hneď príležitosť v zásade aj komunikovať a odovzdávať. Takže je dôležité im ukázať, že spokojnosť, taká tá hlboká radosť je niečo, čo sa dá získať jedine vtedy, ak vykonávame v tých situáciách, prejdeme nejakou prácou, alebo musíme do toho vložiť nejakú kapacitu a energiu a potom získate nie slasť a rýchle uspokojenie, teda vytrhnutá lopatka, ktorá aj tak môže byť len na chvíľku, lebo príde niekto silnejší a mi ju zoberie. Ale možno nebudete mať lopatku, ale vás to vedie k tomu, že áno, no môžem tu zostať plakať, byť nešťastný, zúrivý, že on mi to zobral a nechce mi to vrátiť. No ale keď nedokážem použiť nič, s čím by som ho nejako presvedčil, že mi to vráti, tak si môžem ešte stále povedať, že no, tak sú aj iné veci, ktoré mám rád a s ktorými sa môžem zahrať. A že vlastne je toto človek, s ktorým sa chcem hrať, keď je na mňa taký surový, to v podstate potom nie je aj tak hra, hej? Že ho navádzame na to, že áno, bude veľa takých situácií, keď nebude ani po tvojom, keď nemôžeš urobiť to, čo chceš, ale vždy máš možnosť si zvoliť, ako potom ďalej sa budeš ten deň alebo tú chvíľu prežívať. A to je vlastne životná odolnosť, že aj napriek nepriazni životných situácií môžem, alebo si volím a vždy mám voľbu, ako tú situáciu prežijem. Že dobre, tak zostanem chvíľu sám, pochodím si tu, porozmýšľam, popozerám sa, možno nájdem niečo, čo je tak zaujímavé, ja neviem, nejaký špeciálny kameň, potom to prídem ukázať a potom sa zhrnú ďalších 5 detí, ktoré to zaujíma a už mám aj kompaniu a už mám aj spoločnosť. Čiže je to namáhavejšie, je to ťažšie, ale nie je to, ako povedať, nie je to bezvýchodiskové a to je to.
že deti treba učiť tomu, že vždy si naozaj, že sloboda je v tom, že môžem si voliť a je to moja zodpovednosť, ako mi bude. Zostať sa, hnevať na druhých, sťažovať sa na okolie, sťažovať sa na podmienky, tým nič nezmením. Že ja mám všetky tromfy v rukách, aj keď si častokrát ani neviem predstaviť, že kam to povedie, alebo ako to celé bude. Ale potrebujem mať odvahu, potrebujem mať tú dôveru v ten život. A potom sa vám už tak aj ľahšie vlastne tie hodnoty dajú cez toto, cez takéto obyčajné situácie v podstate tým deťom ukazovať. A tým pádom im vlastne veľmi pomáhate budovať tú ich, alebo rozvíjať tú ich kreativitu, nápaditosť. No a v konečnom dôsledku v dnešnej dobe sa toto hlavne oceňuje inovácia, nové prístupy, nové veci. No a to sú ľudia, ktorí sú vlastne emočne inteligentní, rešpektujú druhých ľudí, potom aj druhí ľudia s nimi chcú pracovať, s nimi chcú byť a tak sa stávajú súčasťou vlastne celku spolupráce a nachádzajú si tých ľudí, ktorí majú to isté vnímanie, to isté podobné vnímanie, pochopenie a majú radosť zo života. A tu im nikto nezoberie. Čiže v podstate posledný slajd je o tom, že užívajme si spoločný čas, že to, čo dnešní rodičia v zásade, čomu najviac čelia, je to, že veľmi málo času majú šancu s tými deťmi tráviť. Lebo keď si vezmete, že to zaobstarávanie tých potrieb aj toho života je skutočne veľmi náročné, to je jedna vec, že v tej práci naozaj zostávajú veľmi dlho, tak jeden atribút je ten, že že priemerné dieťa v podstate pracuje viacej ako ktorýkoľvek dospelý. Pretože keď ku mne reálne chodia rodičia, ktoré majú 2-poročné dieťa, ktoré nechce zaspať. A že to akože nie sú schopní ho dať skorej spať ako o 12. Tak sa spýtam, že teda ako vyzerá ich režim. No a zistíte takú tú klasickú rodinu, ktorá chodí pracovať povedzme do Bratislavy, býva niekde v Dunajskej Lužnej. Čiže ráno, aby došli oni na nejaký ten čas do práce, pekne o 6:30 nasadia dieťa do auta, dajú ho do inštitúcie, teda nejakej súkromnej škôlky, kde to dieťa kde to dieťa duševne výrazne pracuje, pretože je to prostredie, ktoré pre neho funguje podľa nejakých mechanizmov, aby tam mohli pracovať s celou tou skupinkou, čiže nemá ten svoj individuálny režim. To znamená, že naozaj že duševne je to pre neho veľmi veľká námaha, povedzme ako práca v bani pre dospelého fyzicky náročná, tak je to pre neho duševne. No a tí rodičia pre neho neprídu po 8 hodinách. Tí rodičia pre neho väčšinou prídu po 9 hodinách. A potom zase je priputané do tej sedačky a cestuje domov. A to si ešte niektorí vymyslia to, že ho dajú povedzme na krúžok. No, síce je tam akože on je tam rád, on sa tam vybúri, ale zase je to len organizovaná aktivita, kde musí niekoho poslúchať a kde to robí podľa nejakých inštrukcií. Čiže voľná hra, kde sa dieťa najviac naučí, tam stále nebola. A to ešte nie je doma. Čiže šup ho do sedačky, dojdu domov, je 6:30, no a dieťa chce zažívať niečo s rodičmi. No, lenže rodičia sa pozrú na hodinky a chcú, aby dieťa išlo pomaličky spať, lebo však ráno vstáva o 5:30 alebo kedy. A tento kolobeh sa opakuje. No, tak to dieťa ide úplne, spraví všetko preto, aby nezažmurilo oko, pretože tá potreba toho vzťahu tej blízkosti a toho dosytenia emočného je tak veľká, že vlastne musí robiť všetko preto, aby malo zachované základné funkcie fungovania duševného. A to je to, že užívajme si čas preto, aby rodičia pochopili, že dôležité je zažívať s nimi zážitky a obyčajného života. Tak jednak je to aj životný štýl, ktorý keď dnešní rodičia chcú mať deti, tak naozaj už mnohí rovno sa pýtajú, ako sa to dá všetko stihnúť. Ako ste to robili? No častokrát je to to, že sa jedna osoba prispôsobí tou svojou prácou alebo niečo.
ale nie všetci si to môžu dovoliť, lebo potrebujú bývať, potrebujú to a to. Tak už aj keď nech to máme akokoľvek náročné, tak je dôležité, aby si tí rodičia uvedomili, že oni sú ten najpodstatnejší a najviac nedostatkový tovar. A že hociaká krátka malá hra s nimi, sústredená, je naozaj viac ako akýkoľvek krúžok a načvičovanie nových zručností a čohokoľvek iného. Čiže preto je dôležité si aj uvedomiť, že tie deti nepotrebujú nič špeciálne. Oni naozaj teraz potrebujú také tie základné, úplne že bazálne zážitky života, ktoré my sme kedysi považovali za samozrejmosť. Čiže napríklad prázdniny sa môžu začať tým, že ja neviem, z piatka na sobotu sa vyvezieme na kolíbu, zoberieme si tam stán a budeme pozorovať nočnú oblohu, vyspíme sa a ideme domov. Toto sú veci, na ktoré nemáme bežne čas a deti v meste nemajú ani predstavu, že taký zážitok existuje, pretože hviezdne nebo v Bratislave cez ten svetelný smog ani veľmi nevidíte. Čiže naozaj je dôležité, aby to minimum času, ktoré máme, napríklad pri jedle, aby sme trávili ako zážitok. Teda neriešime tam žiadne problémy, nepýtame sa na výkony, ale hovoríme si, čo sme dneska zažili, čo zaujímavé sme videli, čo ma hrozne potešilo, prekvapilo, alebo možno ublížilo, a ako ti môžeme pomôcť. Čiže vlastne takými naozaj že maličkosťami, zaskočením, pozornosťou, že idete okolo toho dieťaťa, niečo robí, vidíte, že sa mu to páči alebo že sa pri tom teší, tak sa zastavíte a poviete mu, že jejda, že vidím, že máš strašnú radosť. Ukážeš mi, čo robíš? V podstate najväčší dar, ktorý môžete dieťaťu darovať alebo aj druhému človeku darovať je, že si ho skutočne vypočujete. Že vás zaujíma, vtedy, keď naozaj si to vypočujete, nejako to neanalizujeme, nekomentujeme, len proste počúvame obyčajne a prípadne sa čudujeme, že teda, ty to máš úplne inak a to ako funguje a sme zvedaví, tak mu ukazujeme, že áno, si pre mňa dôležitý, záleží mi na tebe, mám o teba záujem. A to je niečo, čo je to najdôležitejšie v živote, aby sme mali pocit tej vlastnej hodnoty. Že aj keď som ešte malý, aj keď som ešte neschopný, napriek tomu môžem byť pre teba dôležitý. A som pre teba dôležitý. No, čiže tento obrázok je náschval zvolený ako kapela, pretože si myslím, že rodinná harmónia je naozaj ako taká dobre naladená kapela, kde každý má ten svoj nástroj, ten svoj osobitný výber, ale na to, aby si spolu zahrali, skutočne musia ladiť. To znamená, nech je kdokoľvek, aj ten najmenší, toho súčasťou, tak sa snažíme, aby sme spolu vytvorili ten rytmus. Záleží na každom jednom. A je jedno, či je schopnejší, menej schopný. Jednoducho chceme, aby nám to hralo. Máme ten spoločný cieľ, ktorý nás baví. A to je to, čo veľmi silne posilňuje spolupatričnosť. Robiť s deťmi také maličkosti, že povedzte deti, že čo dnes večer spolu budeme robiť. Sice máme na to 10 minút, ale že podľa vášho gusta. A naozaj, deti si väčšinou vyberajú také tie úplne triviálne veci, že vankúšová vojna, čo zápasenie a maličkosti, ktorý my, ale tí rodičia konečne, alebo aj my ako autorita prirodzená, konečne tam nie sme v roli toho, kto tam niečo riadi, rozkazuje, usmerňuje, ale ste tam ako človek. A zážitok nás ako človeka, obyčajného človeka, je naozaj niečo veľmi výnimočné pre nich. A to im ukazuje, že teda záleží aj na nich. A potom, keď im povieme, že no, ale je treba povysávať, no, tak si povedia, že no, dobre, no. Tak aj tatko s mamou, alebo detko s babkou, no takto, ako sa s nami zabávajú, oni sa sami spoločne nezabávajú, lebo to pre nich není zábava, ale zjavne to robia len kvôli tomu, že nás majú radi. No tak keď toto potrebuje ku šťastiu, tak ja to pre teba urobím. A vlastne to je to, ako konáme väčšinu času. Že robíme veci, pretože nám na niekom záleží, pretože niekoho máme naozaj radi.
No a to je odkaz vlastne toho, aj toho efektívneho rodičovstva. Budovať takéto spojenie, dôvery a hlbokého spojenia, pretože potom v tom väčšom veku už nie je na, tie deti žiaden dosah. A vaše deti sa potom správajú len podľa toho, aký vnútorný kompas ste im potrebovali, pomohli vybudovať v sebe. A najbezpečnejší je ten, ktorý, keď máte vo vzťahu dôveru, keď dieťa vie, že vy mu absolútne dôverujete, ale dôvera není naivita, že teraz toto neurobí. Hej, to je dôvera v to, že on má tú výbavu a on to v živote dá. Takú tú bazálnu, že to je dar, ktorý máme všetci. A že on z toho bude konať. Tak ako náhle tento pocit dieťa má, tak vám garantujem, že je to oveľa silnejší motivátor ako akýkoľvek tvrdý trest. Pretože je veľmi ťažké ísť proti niekomu a niečomu, proti niekomu, kto vás má tak veľmi rád. Lebo ho nechcete sklamať. A mám naozaj rodičov, ktorí na tých kurzoch toto hovoria, že na toto prišli, mala som jednu pani, ona, že v 12 rokoch ja som naozaj pochopila, že tí moji rodičia bezmedzne mi dôverujú. A moje kamarátky z výletov volali, vyprávali, kde sú, úplne klamali na plnú čiaru. A ja aj som si to chcela zľahčiť, aj som chcela niečo urobiť, ale že som to nedokázala. Lebo proste som vedela, že to nejde. Lebo ich mám moc rada na to. Tak som na nich bola zúrivá, že prečo ma takto vychovali? A že prečo mi tak dôverujú? Že aké by to bolo jednoduché? No, sa na tom smiala. Ale naozaj, to je jak hodvábna niť, ktorou ste potom spojení. A o to vám ide. Aby oni vlastne prijali tie hodnoty, aby boli pre nich lákavé. Aby vlastne chceli si ich znútorniť. Pretože potom už tam nie ste a už len kompas funguje. Tak, aby bol založený na tom, čomu veríte. No, tak nič, tuto už mám, že len robím kurzia pre rodičov. To je také dlhodobejšie uchopenie celej tej filozofie. Potom semináre, to sú na také jednotlivé témy, že viac sa venuje emóciám, komunikácii, riešení konfliktov, povzbudzovaniu a iným veciam. Potom také tie individuálne problémy, keď majú, čo nechcú v skupine riešiť. A potom robím aj také, že partnerský aj workshop, ale aj nejaké poradenstvo v zmysle, že sme rodičia a ako udržiavať ten vzťah. Ako ho nestratiť, ako ho neustále podporovať a vôbec akú, kde vlastne v tej rodine tento vzťah stojí, že je nosný a aby to tie deti aj cítili, aj videli a aby chápali, že je toto najlepšie, čo môžu tak dostať. Tak, a to je všetko. Ďakujem za pozornosť. Áno, a už je toľko hodín. Áno. Tak sa pýtajte. Áno, páči sa? No, ako taký prvé, čo ma napadá, škoda, že teraz nemám 30. Lebo keď ja som vychovával deti, tak nebola žiadna literatúra, takéto usmerňovanie nebolo. Len tu ma napadá teraz pri tomto, že v rodine býva viac detí a tie deti medzi sebou vytvárajú konflikty. Na toto máš tiež nejaké návody. To je poprvé. A po druhé, už celkom z konca som zistil, že puberta už nepatrí do tvojej kompetencie, alebo tam vznikajú problémy. No, ďakujem, to je veľmi dobrá otázka. Čiže súrodenecké konflikty a puberta, že nakoľko ešte máme vplyv. Súrodenecké konflikty, áno, súrodenecká rivalita, či sú dvaja, alebo neviem koľko, jednoducho bude fungovať a je prirodzenou súčasťou. No, nemám úplne, že návody, ale
v zásade základná vec je, že tým deťom ukazovať, že každé z nich je jedinečné nejakým spôsobom. A ukazujeme im to tým, že nedovolíme sa vťahovať do porovnávania alebo rozsudzovania akýchkoľvek konfliktov. Že ak potrebujeme vstúpiť do ich konfliktov, tak tam stojíme ako, dalo by sa povedať v dnešnej dobe, že mediátor. Ale rozhodne nie ako sudca alebo rozhodca. Lebo treba si uvedomiť, že komunikácia medzi tými deťmi, ktorú my vidíme, aj keby sme tam boli, povedzme, od začiatku do konca toho konfliktu, ako vznikol, tak to, čo my vidíme a vnímame, to je len moje vnímanie a moja interpretácia toho, čo sa deje. Ale jediný, kto to vie a tomu naozaj rozumie, sú tí dvaja, ktorí tam spolu bojujú. A to jednak preto, že väčšina komunikácie, asi 90% sa uvádza, že je mimoverbálna. Takže, a to nie sme schopní mi pochopiť, aké emócie medzi nimi sú. Pretože oni síce sa tam teraz bijú o nejaký traktor, alebo proste o to, kto komu čo zobral, ale my nevieme, čo so sebou ťahajú celý týždeň. Hej? Že niekto síce mu to vybuble na tom traktore, ale on rieši, že je proste drzý a furt mu chodí do tej izby, len mu to teraz nehovorí týmto spôsobom. Čiže ak im chcem pomôcť ich previesť tým konfliktom, lebo už sa tam akože bijú ako žito a už sa na to neviem pozerať, tak im poviem, že no stop, chlapci, tak nemám pocit, že teraz sa zabávate a hráte. No áno, je to smola, jeden traktor, dvaja chlapci. No tak ja neviem, čo s tým chcete robiť, ale ak sú naozaj vo silnej emocii, tak im poviem, choďte si niekto, každý nájsť niečo, čo je vám príjemné, alebo čo vás upokojí. A potom, ak vám na tom záleží a chcete to ďalej riešiť, tak som ochotný pri tom byť, ale riešiť to musíte a budete vy dvaja. A potom si vypočujem jednu stranu, druhú stranu, každá má úplne inú rozprávku, idú vlastne úplne proti sebe, tak im to len parafrázujem, alebo skúsim, niekedy sa dá, že počúvaj, počul si, čo hovorí Martina? A on, že áno, počul som. Je proste hlúpa, pretože... No, dobre, ďakujem. Hovor, čo povedala. Tak čo ti povedala? Teda, čo hovorila? No, hovorila, že proste sa chce len so mnou hrať. No, dobre. A ty si čo počul? A on povie, že no, ja som počul, že potrebuje hento auto. No, tak ale teraz hovoríš, že sa chce s tebou hrať, no a proste len im pomáhame nájsť nejaký ten kompromis, alebo no, im povedať, že či ich to teda, keď nevedia na to prísť, tak vlastne, dobre, máte tu jedno auto, no tak ako nedá sa, čo ho rozpolíme, chcete to, to je jedno z riešení, ešte aké máte. A po chvíli to tam niekoho prestane väčšinou baviť a povie, že vieš čo, kašlem ti ja na to, zober si to. Alebo niekedy sa stane taká vec, že treba mať len málo pravidiel a jedno z nich môže byť, že keď niekomu niečo patrí, tak si to od neho musím vypýtať. A častokrát je to o tom, že ten druhý si to nevypýtal. Alebo keď mu to aj požičiam, tak ten, kto sa s tým hrá, si určuje, aký to má čas. Hej? Ale hlavne žiadne porovnávanie, žiadne dohadovanie. Minulé moja... z jednej našich rodín, širšej rodiny. Proste súrodenci začali tam počítať guličky, že či dostali rovnako na raňajky, také tie nejaké, neviem, aké to boli, hnedé guličky. A proste jednak sa ponáhlali a jednak akože už si to popočítali, mali, že naozaj, že rovnako. A už keď to dali znova do tých misiek, tak ten jeden hovorí, aj tak tu na je to ťažšia miska, lebo že väčší objem. Tak si poviete, že čo je riešenie? Riešenie je, že počúvaj ma, dobre, zeď to, tá zober si viac. Aký problém? Viete, len sa nesmiete nechať namočiť na to, že jasné, jeho máš radšej, jemu vždy natreš viacej, že mu vždy dáš viacej. Aha, tak choďte po potrebe. Vtedy treba, príde sa sťažovať, že... No, napríklad môže sa prísť sťažovať, že... Počúvaj ma, že ty tak nadržiaváš tomu a tomu, a to sa vás samozrejme dotkne, ale je potrebné sa spýtať, áno, že tebe sa to zdá fakt, že nadržiavam, a ako to vyzerá? Kedy sa to deje, že mu nadržiavam? Hej? A on vám porozpráva nejakú situáciu a vy vlastne z toho pochopíte, že to celé je len o tom, že on ako keby mu chýbal ten čas s vami. Že to nie je o tom, že nadržiavate, lebo tak, jak to popíše z toho, vidíte, že to je len o tom, že ste sa mu v niečom venovali. Čiže mu vlastne môžete povedať, že
čo, chcel by si byť viacej so mnou? Akože bez nikoho, nerušený? No, tak vieš čo, nejde to síce hneď, ale môžeme si to dohodnúť. A ja to rád pre teba urobím, lebo mne to tiež chýba byť s tebou, zažívať s tebou ten tvoj svet. A to je to, že treba ísť za potrebou. Netreba sa pozerať na správanie. Správanie je len kód, ktorý väčšinou ešte aj pri tých veľkých deťoch musíte odkodovávať. A keď sa dotýkame tej puberty, áno, je pravda, že my ich už nemáme ako strážiť. Môžeme sa spoľahnúť len na tú dôveru. Ale práve preto je dôležitý ten spoločný čas, aby tie deti, aby ste pre nich boli stále ešte príťažliví a aby ste s nimi v podstate nie im dohovárali a vysvetľovali, ale aby ste s nimi diskutovali o tom probléme. A to nie je také jednoduché, samozrejme, pretože sú to dosť radikálne veci, ktoré oni akoby navrhujú. Len sa nenechajte pliesť tým, že deti v puberte, normálne to je proces, ktorý je podvedomý. Oni to nerobia na schvál, ale provokujú. A oni provokujú preto, aby sa pozerali, že no, tak keď ty sa teraz dostávaš do tejto emócie a vidím, že už to začína byť akože veľmi silné, tak teraz čo s ňou urobíš? Oni sa vlastne chcú od vás učiť, akurát, že oni vám to nepovedia, lebo to nemôžu, hej, lebo oni si myslia, že ja musím nájsť tú svoju cestu. Ale v konečnom dôsledku oni skutočne vás ešte stále práve že hrozne potrebujú takú tú podporu, že ten život sa dá zvládnuť. Čiže viacej sa to obracia do takej tej partnerskej debaty, kde vlastne vy sa snažíte pochopiť, ako on rozmýšľa a aj čoho sa bojí. A potom mu hovoriť, že no dobre, tak keby si sa vydal touto cestou. Teraz vidíte, že vyzerá, že je veľmi akože sebaistý, ale nie ste si istí, či si vie predstaviť všetky scenáre, ktoré sa stanú. Tak môžete povedať, že no dobre, vybereš sa na tú chatu, však ty nebudeš piť alkohol, ty budeš akože slušne sa správať aj všetko, ale si teraz predstav, kto na tú chatu príde. Predstav si, že tam zrazu niekto zavolá niekoho, koho ty už nepoznáš a ten niekto zrazu tam donesie. Káde čo? Hej. Si pripravený na to, že keď uvidíš, že tam ja neviem, droga alebo nejaká marihuana, si pripravený, že sa postavíš a odchádzaš? Alebo že, no prečo, no proste nebudem to používať. No dobre, no len vieš, prídu tam policajti a keď náhodou sa to nájde v tvojom vrecku, no jak by sa našlo? No našlo by sa a porozprávate mu, prípadne pustíte film, kde takéto veci sa dejú. Práve preto, že ste ten, koho to nezaujíma a nechce to, tak vás môže ľahko niekto v takej situácii použiť. Čiže ide oveľa viacej o to, aby sme nejako im len pomáhali si dotvárať ten obraz, aký asi zhruba je, a aby boli pripravení na to, že či skutočne napríklad sú schopní a majú tú sebaistotu a gúraž, akoby odolať tej skupine a tým, do ktorej oni samozrejme, že chcú patriť, lebo však to je cieľom, akoby neodlišovať sa, lebo potom nie som v poriadku. Čiže v konečnom dôsledku naozaj je to o tom, že nemáme inú šancu len im dôverovať, že nevyvedú niečo veľmi negatívne, lebo čím viac zakazujeme, tým podľa toho od povahy, hej, oni začnú bojovať a keď bojujete, tak dokonca urobíte aj veci, ktoré vám ubližia, len aby ste dokázali, že máte pravdu. A to nemáte, ale no, ale myslíte si, že vám to tak pomôže. Čiže je dobré napríklad aj to, mať okruh dobrých priateľov, ktorí majú deti v podobnom veku ako vy, aby okrem toho, že chodia do školy, kde stretnú v podstate všetko, celú tú škálu, tak na druhej strane majú tento priestor, kde vedia, že to sú ľudia, ktorým oni dôverujú. Takže keď niečo neveria vám, tak im môžete povedať, že vieš čo, a my sme to párkrát použili, však sa spýtaj, ja neviem, Emila alebo Janka, že čo si oni o tom myslia. A vy viete, že oni dajú odpoveď, ktorú oni od vás nie sú schopní počuť alebo nechcú počuť, ale tam si ju teda naozaj že zoberú k srdcu. Čiže veľmi podstatné je mať okolo seba komunitu. Čo v dnešnej dobe toto stretávanie a to vyžaduje zase len ďalší čas. Áno, ale dá sa to. Ďalšie otázky, komentáre.
A ja ďakujem vám, že ste prišli aj v tom teple. A dúfam, že sa od vás dočkáme článku do nášho časopisu. Aha, tak keď hovoríte, tak možno akože na túto tému, hej, že niečo to, čo som tu hovorila. OK, dobre. Tak pekné leto s vnúčatami alebo s kýmkoľvek.